si v škole? Nie, už tam nechodím, vykašľal som sa na to. Je to nepovinný predmet. Oh. A čo tvoje známky a priemer? Nezhorší mi to priemer. Určite? No jasné, hovoril som o tom so zástupkyňou. Ak to teraz nechám tak, tak sa mi to nezaráta ako nezabsolvovaný predmet. Uh-huh. A čo teda budeš robiť piatky pred poludním? Tak, neviem, skúsim si tam napísať smeny v kaviarni v škole, alebo už sa budem venovať iným predmetom. Tak či tak, môžem na tom len získať. Buď zarobím viac peňazí, alebo si zlepším známky. Uh-huh. No, myslel som na všetko. Uh-huh. Tak fajn. Tak mi môžeš vrátiť tie peniaze. Čo? No, keď predáš učebnice za kurz, ktorý sme ti zaplatili. Tak vieš, to bol len taký nápad. Ja neviem, či si to naozaj zruším.